Príjemné dopoludne vám všetkým Kurzovčania aj hostia. Dovolte mi, aby som vás všetkých pozdravila v mene ženskej folklórnej skupiny Kurzovanka. Pripravili sme si pre vás dnes program Varenie čarovného nápoja. Kedysi za čias našich starých rodičov, od Ondreja až do Vianoc to boli také stridžie dni. Dievčatá aj ženy čarovali. A aby ste vedeli, ako si kedysi dievčatá uvarili nápoj pri svojich milých a keď im to dali vypiť, tak ich strašne ľúbili, tak dnes aj my sme si pripravili takýto program, aby sme si trošku sprostredkovali niekdajšiu minulosť. Nech se stane, ako chcem. Vzniem blata z konaje. Podľa starej obyčaje prídom želím. Popela. Aby som si pričarila toho mojho frajera. Večer to zvarím v kotliku a tu, pri tomto ohniku, nech se stane, jak mô byť, nemôžem bez neho žiť. Pečem chleba, nemám dreva. Pečem chleba, nemám dreva. Pečem chleba, nemám dreva. Nech mi ho donese môj odsúdenec ešte dnes. Jak je chudobné, nech mi ho donese. Jak je bohaté, nech mi ho doveže. No a jak nemôže, nech mi ho voda prinese. Tento deň, v túto hodinu, v túto chvíľu, hned! Milka moja, a priložila si na poradel po ten kotel. Však aby nám oheň nezhasnul. Na leve Džianka, Gabika, poďte, dívajte, ako horí. Poďte, Kričko, poďte. A to si co doniesla? Ja som donesla koren šťavela a malinče, až im to poradne tie čreviska pre vetro. Ja som donesla ľubovník, aby celú noc spal a na iné nepomyslel. No a ja som donesla zener, aby to tam tí chlopi mali v poradku a nech sa aj do nás potom popelu z toho zeneru. A ja som donesla dobrú myseľ, aby im to aj myslelo. Donesla trocha rozmarínu, aby mi mol rod a na iné ani nepoznal. Tak, to je to. Ja mešajte. No, ukážte, ako to voňo. Ale kurzovskí mladenci sú fajnovo. No tam musíme ešte aj tej voňavej prikuče pridať, takejto fajnej. No, počkaj,
to je to ono. To ale nie ma. Ja mam to, dobrze. Daj tam. Tak, nie ma. Daj. No prilej, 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 prilej. Hoblisteček z javora, hoblisteček z lúba, toho mojho frajera všetky devky ľúbia. Hoblisteček z javora, hoblisteček z javše, a mne takú podporu žiaden frajer nechce. No ale už to zamiešajte, ja pojma čarovať. No, ukradli sme, ukradli sme Šuhajovi z dvora. Tri naše sen na ohniček, vrtom mojim Šuhajovi zahorela láska. Ukradli sme, ukradli sme aj z tej bíre, aj z tej hor, rošta soli, a s nami porobili, kto mi bude, kto by ma chcel na kurzovke milovať, musel by on ústatnú krom cukrovať. Ústa cukrom, milička, malovať. Kto by ma chcel na kurzovke milovať, zletila si lastovienka ze skaly. Tej noci ma štyria chlapci poškali. Tvár. A ten štvrtý najmilejší se v ňu spal. Jeden líčko, druhý líčko, tretí tvár. A ten štvrtý najmilejší se v ňu spal. No, tak tebe je. No, ale už babu, čipo. Ale prilevo. Nie odlevom, ale prilevom. Aby som z všetkých mladencov, dovcov, sebe zavolala. A teraz po mne opakujte. A ty svatá Lucia. A ty svatá Lucia. Ty v to čarách pomožno. Ty v to čarách pomožno. Aby sme my zvedeli. Aby sme my zvedeli. Jakýchže frajerov prisúdiš no. Jakýchže frajerov prisúdiš no. Kričali kasníka mladého. Co budeme mu vodu piť a nebudeme piť? Co bude aj hrbat, len aby bol bohatý. Co bude aj o jednom roku, len aby bol toho roku. Chrané! A jak je to vec bazaj starý, len nech ho aspoň tre almar. Tak, tak. Od konca do konca mne budem za konca, radšej budem čakať starého mladenca. Radšej budem čakať starého mladenca. Mladenec si ľahne jako mešaného z sedmi pilín a trop koreňov barendelov.
aby som si pričarila lásku mojeho milého. Jaký bude, taký bude, len je vždycky pri mne bude. A poď ma doskúšať, či je dobre. No, počkaj, bratre, jaká lakoma, netreba najmia, No, ale toho paneného ešte tam dali mali, oni vám to nebudú. No, tak vám to tu nechom sebe zoberte. No, všetko to treba. Na pojma už preč, však budú letať v noci posorky. A pojma, čo zleho neporodu. Janíček je dobrý chlapec, počkajte. Prišli sme k vám v hojnom počte zavinšovať, zaspievať a s vami sa radovať. S veľkou radosťou k vám prichádzame, šťastné Vianoce vám vinšujeme. My sa vám cez rok dobre vodilo, sviatky, hodne zdravia, šťastia, Božieho požehnania, na poli úrodu a doma pohodu. Zdravé šťastie, pokoj svaté, vinšujem vám, najprv Pánu, Hospodáru, aj vašim deťom.
urodili hrubé zemňoky. A vrhom vaše gaždiny napekli fajné polešňoky. A ty tam je hospodáre, čičuješ, hej, hej, čičuješ. Činom jakú koládečku hotuješ, hotuješ, hej, hej, hotuješ. Hotujem vám koládečku, aj koloč, hej, hej, aj koloč. Ešte k tomu pár peňažkov na pomoc, na pomoc, hej, hej, na pomoc. Daruj, daruj koládečku, aj koláč, hej, hej, aj koláč. Ešte k tomu pár bubina na rováč, hej, hej, na rováč. Dajte nám, dajte! Vyšujem, vyšujem, a co si na stule v fľaške čujem? A vyšovať neprestanem, pokým z toho nedostanem. Už ma všetko vyspevali, dajte nám čo vidí. Horbu vína, horbu piva, horbu vareného. Ešte vše nieco zešlo, nieco vareného. Aby ste sa dožili zdravého a úrodného roku. Od ľudí lásku, od Pána Boha požehnanie, aby ste všetkého mali v zdraví, v šťastí, v láske, v slobodnosti si to užívali a nos toho tešto šikadali.